Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku PHP. Témou dnešnou lekcie bude uzávera alebo closure. V PHP som sa stretol s dvomi prístupmi k pojmu uzávera. Jednak tento pojem vystupuje ako synonymum k anonymnej funkcii, mne sa však ako odchovancovi na JavaScripte viacej páči ten JavaScriptovský prístup, keď uzávera je anonymná funkcia, ale zdôrazňuje sa prístup k premenným v mieste definície tej uzávery, nie v mieste volania tej uzávery. Čo to je, tu uvidíme za chvíľu, keď si začneme písať kód v PHP-čku, v editore VS Code, kde si vytvorím nový súbor menom uzávera. .php začneme otáznikom PHP a vytvoríme si nejakú anonymnú funkciu a túto anonymnú funkciu priradíme do premennej. Môžem začať hneď od vrchu. Takže anonymná funkcia af rovná sa funkcia, ktorá jednoducho len niečo zobrazí. Echo. A vytvorím si ešte nejakú premennú. Dajme tomu, nazvem tú premennú zviera. A tú premennú si vytvorím ešte pred tou definíciou tej funkcie, anonymnej funkcie, ktorá je priradená do premennej. A to zviera bude napríklad papagaj. No a teraz je otázka, keď zavolám tú funkciu AF, že či sa mi to zviera zobrazí alebo nie. Ak by som napísal podobný program v JavaScripte, echo by som nahradil konzolou, konzole log, tak by sa mi to zviera, ten papagaj, zobrazil. Otázka je, ako to bude v PHP. Zmeníme tu adresu na lomeno uzavera .php. Mám tu syntaktickú chybu. Na riadku 8, pretože keď priradujem funkciu do premennej, tak musím ukončiť ten príkaz bodkočiarkou. Teraz už tu nie je žiadna chyba. Keď stránku obnovím, tak sa mi nezobrazilo nič. Tak v PHP tá funkcia nemá prístup tej vonkajšej premennej. Ak chceme, aby mala prístup, tak musíme použiť špeciálny konštrukt pomocou use a v zátvorke dáme, čo chceme použiť. Chceme použiť to zviera, hodnotu tej premennej zviera. Vytvorí sa kópia tej premennej a naša funkcia bude mať k nej prístup. Takže teraz, keď tú stránku obnovím, tak toho papagája tu už mám. Toto je uzávera. Že má prístup k premennej, ale nie v okamihu volania, ale v okamihu definície. Čo to znamená? Keby som tu zmenil to zviera tesne pred tým volaním na iné zviera, napríklad na ježka, a uložil to, čo myslíte, zobrazí sa mi papagaj alebo ježko. Obnovím stránku a stále tu mám papagaja, pretože ako už bolo povedané,
Hlavným znakom v mojich očiach tej uzávery je to, že má prístup ku premenným v okamihu definovania funkcie, nie v okamihu volania. Funkcia je definovaná tu, tak má prístup k tomuto zvieraťu, nie k tomuto. Nebolo by to PHP, aby sa to nedalo obísť, a dá sa to obísť tak, že si pridáme nie kopiu obsahu tej premennej zviera, ale referenciu na premennú zviera. A keď chceme použiť referenciu, tak použijeme symbol end. No a teraz by sa nám mal zobraziť tenieško, pretože máme referenciu na premennú. Nevytvárame kopiu tej premennej a nedávame ju do premennej zviera, ktorú využíva tá funkcia, a vytvárame referenciu. Takže vieme, kde to zviera, kde sa tá premenná zviera nachádza, a vždy použijeme aktuálnu hodnotu. Môžeme si to dať ešte takto, že zavoláme najskôr tú anonymnú funkciu pred tou zmenou a po tej zmene. Uložím to, obnovím a vidím, že teraz, keď používam tú referenciu, sa mi papagaj zmenil na ježka. Keby som tú referenciu dal preč, uložil to a znovu zobrazil, tak mám stále len papagaja. Takže týmto končím túto lekciu o uzávere, o Clojure. Je to anonymná funkcia, ktorá má prístup k lokálnym premenným a k lokálnym premenným v mieste definovania tej funkcie, nie v mieste volania. To je dôležité. Majte sa, idem sa vypariť.